Ahoj, tu je CrossOVK a dnes vám ukážem môj single player svet. Toto je môj dom a ako prvé si ukážeme tajný východ. No, vlastne je to uniková cesta. Na single playeri asi pred ničím, ale teda to zojdeme dolu. Dáme si vozík. Tak. Už sme tu. Teraz vidíme po rebríku. Tu máme už nachystanú loďku, ako vidíte. No a teraz pôjdeme stále rovno až k označenému ostrovu. Tak, som naspäť, teraz prichádzam k tomu ostrovu, ktorý je označený. Tu je tajná páčka. Tak, počkajte. Opla. Tam je tá páčka. Otvoríme si to. A ako vidíte, tu sa to zatvára a toto je od tamtoho piestu. Tadiaľto sa ide dole a tu je posteľ a jedlo na také dlhšie bývanie. No, teraz to stopnem a uvidíme sa pri dome. Tak som naspäť tu pred mojim domom, tak teraz sa ideme pozrieť na nejakú základňu. Je to pod zemou, je to ukryté a neviem, či sa to bude na niečo hodiť, ale na single asi nie, ako aj ten unikový dom. Takto to vyzerá. Ešte by som tu chcel prirobiť niečo na to, že sa ten vrch bude zatvárať niekde sem dole. No a tu sú dve pačky, tie sú zatiaľ na nič. Tu je výťah hore jeden, ako ten je tu tiež zatiaľ není nič. Toto je na dvere od výťahu. No, ďalej. Taďa to sa ide dole. Tu je iba takéto schodisko, taďaľto sa ide tiež dole. Toto je iba tak robené. No čo ja viem. Tu není nič. Zatiaľ ani sem není nič. Ani tu. Tu sú nejaké somarinky v zemi. No. Tak, to je asi všetko. Zatiaľ. Ešte vám ukážem robenú rail. Trať. Tiež je pod zemu. Nad zemu som vlastne ešte takého okrem toho domu nič nestával. Neviem, či ešte niečo postavím. Tak Sanka, tá pyramidka, to je port do Endu. No, do Nedru tu ešte nemám port. A tu je tá rail.
tak tu je tá rail stanica, teda to sa ide dole. Celkom tie sonariny porobené. Tu sa to začína. Tak sa ide dole, vlastne. No hore. Ešte to musím trošku popravať dookola. Tak, to je celkom také krátke to, no. Tak, neviem. No, ešte mienim postaviť niečo na povrchu asi, no a tu už asi neviem, tu už asi nebudem nič stavať. Tak, to bol zatiaľ taký menší sprievod, keď to dostávam, tak urobím pokračovanie videa. Tak, to je asi celý tento svet Minecraft. Dovi.